80 eur pre detičky, ktoré to veľmi potrebujú. Takže 80 eur po prvé. Tam sa dvíha ruka, čiže 90 eur. Nie, tá mávovlasá pani vzadu pri stupe. Dobre som videla? 90 eur. Sme pri 90 eurách. Dá niekto 95? 100 eur. A teda sme pri 100 eurách, ktoré niekto chce darovať takouto formou neziskovej organizácii Plamienok. Dá niekto 105? 100 po prvé, 100 po druhé, 100 po tretie. Tento pomáham predaný za 100 eur. Klobuč dole. Ďakujeme. Ďakujeme. Dá niekto 75? 70 po prvé, 70 po druhé, 80. Slovo chlapa do bitky. 100, opäť slovo chlapa do bitky. 100 eur. Tam, to je suma, pri ktorej aktuálne sme. Dá niekto 105? 105? Nikto? Sme takže 100. 100 po prvé, 100 po druhé, 120. Áno, vydať sa predtým. 120. Výzva. 130. Tak čo? 130 je 130. 135. 130 po prvé. 130 po druhé. 150. Správne načasovala. 150. Tak čo? To je výzva. 150. 150 po prvé. 150 po druhé. 150 po tretie. Obrovská vďaka. Takže 160. Ešte dáme.